Jede preč. Nie, pôjde. What's up guys, je tu video z Lethal Company, s týmito traja gamey, hej. Prvý je Bomboklad. Čus. Ďalší je Nameless. No, dobrý. A ďalší je Kai Felix. Ahoj. Vyzeráš ako debil. Dobre, postavte sa. Môžem aj ty. Počkaj, natáčam. No. Lidi! Ideme do zakázané zem. Počkaj, jaký toto bol hazard level? Toto? 160. 160? Dobre. Luigi. It's Luigi. Takého skapínajú. Žijete? Koľko? Čo je tam? Niečo na mňa tam spadlo. Počkaj, stoj. A few minutes later. Ať jdu se zpátky, to tady můžu. A to si je, dobrý. No. No dobrý, pína se nebijem ho. To je dobrý. No. No dobrý, pína se nebijem ho. Chod si to No, zvrát tam bude doleva. červík tam bude datý. Pozor, nie! Nemáte lopatu, prosím! Nemám ho jak zabiť, nemám ho jak zabiť. Nemôžem, nedá sa. Come on, wait. Choď von. Počkaj, potrebujeme lopatu. Skapal. Okej, fuck. Idem na loď, ja ich tam nechám. To je easy tady, kámo, tady nic není. Tady bubák. Dárek. Okay. Give me to chlapca, krásneho. Kamo, môžem ťa chytiť, dobre. No. To je. Bonbon. No. Odebíjam ho padouček. Ešte. Nahoře nic není a tady byl dárek. Viete? Žijú chlapci, ale... Nie, počkaj. Žijú. A jeden z nich má vec. Bomba. Co z něj padlo? Crazy. Okej, mŕtvy. Čau, Kajo, určite ma spektujete. Vecko. Co to je? Do šorbovách. Ošrobujem ti vajca. Oh. Pojď tady. Něco, ne, aha, to je východ. Tady už nic není, to už může mít. Ale počkej, ty smerom napravo tam je červíček, takže tam nechod, za týmito dverami nechod, tam je červíček. No možno mi to. Ale není, tady nic není. Čo je to tam? Tam idem. Who are you? Dobre, berem 72 ečok. Jdi. No, že tam nebude ten červík hneď pred vchodom, lebo ak hej, tak to bude veľmi fascinujúce. Kajo, serus moje. Čau. Čaute chlapci. 72 ečok mám v ruke. 72 ečok? Okej. Áno. Jak vieš, že sú to ečka? Já jsem tlustý, já nemůžu skákat. Bom. Čau. Hodnota 5 centov, či koľko. 180. Dobre, ideme, čaves. Ja dochol, čo už mám. Musíme si kúpiť Kámo, co on lopatu. tady hraje za hudbu?
Vamos, profitable. Dobře. Nech čo vedieť. Bombokladský si, ty Kamo, si. ako v živote ti neverím. Nejdem nikam, kam chceš ty. Som si to povedal, že tam je červík. Chod si to znamená dole. Červík tam bude Darty. OK, fair enough. Dobre, jakú mapu dáme? Kup niečo. Tak, co? Ja aj kúpiť? Kúp lopatu. A baterky. OK, máme jednu flashlight a jednu hand. Shotgun. A ideme na to. Poďme, tu je ten most, hell no, okej. Nie, Ideme po tom moste, Ideme tam všetci naraz. Nie, no okej, dobra. Keď to spadne, to myšle. Jo, jak moja chyba, to v živote to nespadne, to je tak stabilné, predsa. Vôbec. Stabilné. Toto bol retardovaný nápad. To je toto pekné. Toto. Je nachmen. Nejde na to vyťať znovu. Nemáme. Toto. Je nachmen. Nejde na to vyťať. Kámo. Ne, ja zostávam v tomto poschodí. Ja to serem. Ja zostávam tu. OK. My sme zabudli, hej, tú krejtu. Čo sme zabudli? My sme zabudli lútro. A fakt? Riti. Čo si objednal? Kamu, keď to odíde, hell no. Kámo, to je taková zračka. No čakaj to. Riko, to všetko vyľuď. Dobre, má to, pohode, dobre. Ja som flashlight. Berme to. OK, mám lopatu. Dobre, ideme. Iba teraz tam dojdeme a oni vás kričia, akože zomierajú. Fakt? Hej. Ale, Tým výťahom. kamo, ten výťah tam nechoď. Tam Bako minulé skapal okamžite. Jak sa majú Tak. chlapci? Žijete? Mlčanie znamená súhlas. Mlčanie znamená Ať to vyjde, kamo, ať to vyjde. Čo, mohli sme ísť rovno na loď sa pozrieť, že či žijú. Ja nemohu. Nevadí. Skinwalker, čo? Hello? Oh, Bacha. tam nechoď. Ok, čelec. Ani žiadne looty tam nie sú. Mám pocit, že môžu byť dva skapov, ja neviem. Počkaj, tu... Ty vole, kámo. To čo bolo? Na čo sme skapali, ja vôbec neviem. No tak máme jeden deň. Počkaj, koľko potrebujeme peňazí? 130, to dáme. Are you sure about that? To dáme za jednu hru. Are you sure about that? Ja sa kúkam na to, ty iba sa otočím a si mŕtvy na zemi. A vy dvaja ste skapali na ten výťah? No tak Luigi a Mario, ty jdou vždycky spolu, kámo. No. Jumpuj. Jasné. Kamo, ale dobre to žartli. Kámo, jsou byli to, Mario a Luigi prostě. Presne, kámoško, kámoško, my to využiť terénovať. A není to úplně pomalý. Tureta hneď pred vchodom, chlapci. Super. Ja to račnem. Vyplatilo sa. To je hovno zase, ne? A nemal som tu veci. Tuto masku. Kader, nic není? Není. A pak to je... Mám 3 looty, počkaj, ja. koľko to má dokopy? 147, koľko potrebujeme? 130. Kámo, tak to máme. Zoberieme generátor a padáme. Pohode, žijem.
Dobre, a idem na loď už. Okay. Čaute. Ide. Mám troška plné ruky, tak. Kajo, stačí, že sa kúkneš sem a tuto vidíš jeho pohľad. Však hej, ale tu nemôžem prepínať toto. Tie kamene nič tu ty nemôžem robiť. tekeš. Tak to jo. Kámo, zás most profitable, akože chlapci, idem srať. No. Day 2. Bliaž. Ciga sa musí vrátiť na one, poďa. Mišo, ťahaj. Tlač. O, počkať, vyskúšam skapať, možno ma to resetne. Wait. Kámo, jak to, že si ešte stále živý? OK, jak povieš. Dobre. Kajo, si tam? Jasné. Si 290, chlapci, dobre. Tak hezky tady venku. Ježiš. Dobre, tak títo dvaja chlapci sa musia resetnúť, Ale takže čo, tak vypínaj to. resetujeme sa. Day 3. Ja to za chvíľku budu. Čo tu robia? Čo tu robia tie veci, čo sme predali? Easy, kámo, easy. Easy, chlapče, easy. A máme nový Q. Easy, kámo, kamaráde, tak sa to robí, Oj, tento. Yep. Počkaj, musíme čakať na drop. Áno, to bude drop. 4 flashlighty sú. 4 veci, sorry. Myslíte si, že tu, Tu mám. že tu nebude ten obrovský megamysl? No. Ja čo? Dobre, ale reálne, aká je šanca, že teraz všetci štyria tomu budú? Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu vám vysvetlím, čo je to pravdepodobnosť. O, baterka. No, ja som flashlight. Dobre. Nebáchaj ma tu. Kde je bonbon? Donútre. Obáš to nebohnout. Hej, mě nikdo nedá to jsou svině. Já ještě tady dojdám švečpříky, který už tady mám tak jakoby 3 týdny. Tým sa nám prišla známko. Kámo. Mamku, já jsem si povídal pro sebe. Mám generátor. Čaute, chlapci. Je chamber generátor. Ne, sorry. Ne. Čo? To sa nechcel vážne. A môžeš s tým aj strieľať? Já můžu. Oh no. Oh no. Oh no, no. To si nechaj. Kdo to udělal? Are you serious right now, bro? Kamo, ja to chcem moc. Ja to chcem. No. Dobre, máš to? Dobre. Máš kľúč? Nie, nemám. Ja. Vieš, čo si na svete? Ja. Mišo, žiješ? Ne. Ne, škoda. Škoda. Simply clever. Bonbon? Máme problém. Je tady připavou. Nechoď tam. Oj. Hej, Fire exit! 2000 years later. Môžem niečo zobrať? Maximálně tohle, jinak ostatní věci to. A nie, idú oni. Dobre, čilec. Koľko máme? Full, we are loaded. Ja, však nemá to tak nič. Ale čekaj, tajemství. Počkej, tajemství, ču, poslouchej. Jo, stoj. Ona, koukej, jak to střílí, jo? Ale musí to, budí to respekt, jo? Ale ono to dělá tohle. Aha. To si Ticho.
možno. Neviem, či sa mi to zdalo, ale počul som kroky. Také 30 čas. 363. Cí, dobre. A poď potrefil, no, chlapci, no, víš, cigáni. Čo? Že, niečko do Nabijem si baterku. Nabijte si. Ale stráva, ja sa chcem naspäť. Môžem pristať, hej? Trochu prebil, ne? Lopata? To sú fyziky. Ty čo si spravil? Lopata? Vyhodil poistky. Lopata? charge item! Prav! Nešlo. Ty kokot. Ono mi to dalo damage! Tak ty pedal sa elektrický šok. Dáš mi lopatu, už to dal damage. Já chci mít aspoň jeden předmět, já totiž nemám žádný. Však vôbec. A hneď prvá hrnka, dobre. Áno, Poď sem, prosím ťa. idem. Môžem lopatu. Na milisekundu. Tu máš toto. Čo? Halo? Na to teleportlo. A teba? No, smekucht. Nekupt. Kde si? A to sú tie ďalšie. Poď. Fuck. Kde ste? Halo? A tu? Čo ves? No to teleportlo, neviem. Kde si? No... Si si išiel na to tiež? Áno. Kámo! Ja neviem, kde sme. Mišo našiel ďalšiu. Haló? Miša. Halo? A bombona. Mišo! Haló? Poďme. No? Počkajte, kde ste? Halo? Hore sa nedá. Mišo? No? Haló? Čaute! Kde si? Tu som! Za vami! A, dobre. Vieš si bonbon? Haló? A tu sú tie ďalšie. A, dobre. Vieš si bonbon? Ne. Tak sme kukt. Počkaj, tu nás to portlo poprvé. Za mňa. No, hej, tu bola. Poďme tu hore, nazvoni, tam neboj, tu hore. Ja úplne ide inde, ty kokos. O! Wow. A nedoprava, keď pôjde. Tu, máme to. Máte to? Yes. Sí! Nice! A kde je bonbon? Dobre. Insane. Uvidíme, prpneme sa. Aj tak, kto ho potrebuje? Ten smrt. Ale ja som mu dal moju lopatu. Ten debil keď skapal, my sme prišli o lopatu. Reálně tu lopatu jsem dal tomu. Kajovi, takže já je nemám. Já jsem vlastně já jsem přišel baterku. 69 chlapci. No, šec. Počkaj. Aha, typek spadol. 475. Toto je už posledný deň, ne? 539, čo máš? Nie teraz, 539. Aha, Ještě To je- jeden left. ešte jeden. No teraz keď skapeme všetci. No. No však to... Tak ja myslím, že to Počkaj, nie, pôjde. Tak jeden zostane na moon, jeden zostane oné, toto. Ja aj na lodi, okej, dostáva. Kúpke, tak tieto, jak to Kúp walkie vysielačky. Áno, vysielačky. Ja zostávam na lodi. Ja zostávam na lodi. Okej. Ja chcem vysielačku. Ja som minutý trošku. Kamo, taký sa to je proste píše na tvojom obraze. Kamo, presel! Vidíš na to? Ty koko, dobre. Vy ste akože trošku mocný dneska.
To je dobrý. Sikár, ty si... Mišo, ostavia, ja beriem vysielačku. Okej. Tak my jdeme, ne? Dement dal, že dve my vysielačky a nepotřebujeme nie nic jednu. to. No poďme. Tak jdem. Kto to dropne? Tu by som mal hry. Okay. Bro. Os. Do prdele. Já jsem se ale ničeho nedotk, proč to vůbec po mně? No lebo si blízko nich. Á, je to tu, dobre. Mám. Tu je ešte. Tu. Á, okej. Pohodička. Robot. Počkaj, chvíľečko. Haló. Haló. Okej, funguje, dobre. Dobre. Vypína zatiaľ. Si chodí dvo. Žijete? Haló? A? Haló? Haló. Máko volá. Mišo, Okej. Počkaj, teraz spectating kolo. neodpovedá si. Kamoško, keď pôjdete teraz rovno... Kajo, keď pôjdeš rovno, No, tak, počkaj. Bonbon, trvaj ma, ty si išiel za bonbonom. idem. Mám ísť za ním? Jo? Že máme za sebou, či čo, neviem. Počkaj, vy ste teraz v jakej miestnosti? Európska s tým pásom. S tým pásom. Keď sa vrátite, tam máte ešte jeden loot taký. Máte ľud. Á, vím. Dobre, Kajo, máš Monster. ty? A ešte sa vráť. Kdo je monster? Kajo sa vrátite Gremlin. tam. Gremlin, Ó. čo ti dáva? Kámo. Insane. Ale kde? No, more. Bonbon asi teraz kapal. Padol? Haló? Pár peniazy. Počkaj, sorry ti, počkaj, musím Ten typek vám padol, on padol. Áno, ja som vám videl, on spadol, ten debil. Flashback. Čaves. No. More. Bonbon asi teraz kapal. Kamo, má ten monster za 80. Ne, to je debil? Počkaj, choď teraz. Sorry ti, ja neviem, jak mu to mám vysvetliť. Choď. Otoč sa. Tak, nechaj si ten plat, choď rovno. Tak, rovno, áno, rovno, stále rovno. A tam by mal byť niekde. Áno, má to. A teraz pred sebou, dobre, to je ono. A už žiadne ďalšie itemy tam nevidím. 14 zajčok, fúha. No super. A Bonbon mal všetky veci, hej? No, iba ten monster a potom ešte niečo. Počkaj, ešte tam máš loot. Mám. Som o tom nechal, neviem. Kajo? Kajo, kde si? More, ja mám na hlave idiota. Ja idem, mám lopatu.
Kámo, pohnici už ma tu nesie ten debil. A máš 500 kg. Kámo, ty vole. A dobre, zliezol zo mňa, je to v pohode. Jak Superman vypadal. A few minutes later. Máma, ten monster, ja som chcel. Monster, white monster si chcel. Kamo, áno. Kde je bonbon? A ja skapal. Bombo není. On nepadol veľa mňa. Kámo, ja som to vedel na tej mape, jak proste bombon že skočil a už zmizol. Kámo, máme strašne veľa, máme to. Ty kokos. To bude... No poďte, odletajte. Neukazuje 460. Čo? Ešte sme neodleteli, ale... Nie, už sme odleteli, neodleteli. Neodleteli. Môže ani sa vyšať. OK. Ja som proste skočil a najednou vidím, že padám dolu. Týpek dáva moonwalk, kokos. Dobre, Kajo, dobre si ideš, dobre si. Kámo. Billy Jean. Dobre. Jaaaaaa. Už tam nedáme výsledku, co to prodat. Ste počuli? Asi nie. Nič. Nedá sa viacej. To bude hodit. Aj, bonbon, ja ti tako na... Daj tam nejaký fakt, že nádherný ten. Tylko sa to čítalo. Ja mňa také Znovu ostáva tak do ľudí. Oh shit. Ty, toto čo je? Ostáva tak do ľudí, alebo nie? Thunderstorm, ne? Ale hej. S plus, no super. Keď máš niečo železné, tak dostaneš paraplesk. Crazy shit, man. Počkajte, ale však on pod príde so flashlightami. To je jedno, nechcem. Párek. Ako, máš pre mňa tú onú baterku, alebo nie? No to mám ja a one. Ten druhý. Ne? Momo. Pozri čo mám. Mám veľký pár, ktorý dáme do listi. Poď sem. Máš párok? Ukáž. More, ja som tu žiadne ruky nenašiel. Ja vidím kľúčik. Ty... Ako? Povedz mu, že dobrý večer, potom odíde. Čo? Povedz mu, že dobrý večer a odíde. Dobrý večer. A teraz môže. A počkaj, musím byť dať pár do riky. Tak, dobre, poď, ide preč. Nie, ja počujem tú onu. Tu natáčaš celú hodinu. Že to aktivoval? Čo aktivoval? Áno. Nie, ty si... Nie. On to aktivoval. A nie, on sa to sám aktivoval, ty Tak si kapeme, neviem. Takže skápeme. Niekto tam. Prečo? Alebo Chilles? Neviem. Tak buď skapeme, alebo prežijeme. Kde je Bako? Na teleport, chce teleport. Jde pryč. Nie, pôjde, nejde za nami, či? Nejde za nami! Flashback. Jde pryč. Nie, pôjde. Jo, já říkal ti, jde pryč. Co pohoda? Tady je mrtvolo. Možno nie ti povedať. Dobre, ber ho. No a kde je Matouš? No, bo tuto pri tom plote ide. Yep, mám ho. Jo, tady. Mám.
Počkaj, vezmu ty veci. Dobre. A máme dosť, kamo, pohode. Day 2. Dobre, no chlapci, ideme do... Nemeň mood. Are you sure about that? Let's see what we got here. Koľko to stojí? Kámo, polož to. Jak sa to volá? Počkaj, tady je nejaký hlas. Mačka či jaká? Jaký hlas? Ty, iba 4. Ja neviem, že nejaký hlas. Počkaj, A to môže aj nosiť, ak to ono. mne sa teraz triasla obrazovka. Mám teleport. Potom je ďalší. Mám teleport. Zasa mi triasla. Idem tam, hej. Ha. Čo? Niečo som našiel. Dobre. Čo to? O, robot. Wow. Hallo, šéfe. Nie! Bež! Marko, bež! Kajo, na neho padla tá hovadina. No. Na. Wow. Po co? Haló? Veci. Ty vole. Ale jeden. No. Dobre. Go, white boy, go. Aj kaka. Ja sa čakám, aký sa otočil, ale neviem. No, WTF. Je goofy. Jak to, že ho to nezabije, kámo? Tam je slepa, Ty to musí zabít, vole. Dobre. On má čistý, to nejde. Guys? Ale tak nič. No! Dobre. 2,000 years later. Chyba nie naša čo už. GG. No, ja som cooked. Prečo sú tu všade tieto nekonečné chodby? To je... Teleport, prosím. A ne, vyšiel. A tam ste prišli. Presne tam teraz si, ale bol ako. Neviem, či som si tým pomohol. Kamo, asi nie. Čau! Haló! Hlasy? Nie, to bol ten oný. Haló? Kamo? Hej? To je Windigo. To je debil. No, je cooked. Hej! Debil. No, ja tam nejdem. Odchod. Ty kokos, no. Ale jak sa mám, kde je začiatok ináč? To je moja otázka. To nezabije. Pošle. Ale to nezabije nikdy. Dobře.
Okej? Debilko. No i tyle. Debilko. No neviem. No super. O, za ním, Mám teraz za ním. akože... Gamo jak zastavil. Gamo jak jen stojí. Kámo. Ja neviem vôbec, kde som bol! GG, no. Toto bolo hnusné. Tam je strašný Zuzu. Dejte jednou mapu. Ja to dostal 700 eur v tento montáže, čile. Shut up! To sa napil. Wow, Dexter po 300 rokoch prišiel typek. Kámoš, som sa zalkol, tak sa to mám na max, ty kokos. Už hráme hodinu. Hopa. Trošku som nemal zaplatý Discord. Za 100 to! No konečne prší. Ale už sme. Môžu si zísť teda lopatu? Môžu si zísť lopatu? Áno, môžeš. Nice. Ne, prečo som počul dačo? Je Eclipse. Už sa spávajú tí oni veľkí. Čo to sú za zvuky? Za nami bolo dačo. Dačo bol za nami. Čo to sú za... Oh, hell no! Nieko tam. Hello there. Flashback. Čo to sú za... Oh, hell no! On je mŕtvy. Nieko tam. Ja som hore úplne. Pekný pohľad, chlapci. No tak tí tam skapali, to vidím, to tam skapali všetci Chlapci, štyria. môžete poslať invite. Shut the fuck up. No, ideme na to. No. No ideme na to. No tak myslím, kamo hrozně cooked. Kámo! Tak ten je dobrý. Někdo vysílačku? Haló, je tam někdo? Haló. Přepínám. 2000 years later. Se nebojím, já to rašnu. Čau. To bude zvládnu, pojď já to rašnu. A few minutes later. Okay. Chill, bro, chill. Kamo, To bude zvládnu. Okej, Chavez, chlapče, Chavez. Oh hell nah, bro, oh hell nah. No, jeden deň. No. No, treba začať čítať. No tak, vieš čo? A ešte raz dáme. Keď nazbierame tak 1000, tak pláňa to zoberú aj tak. Are you sure about that? Ok, počkaj, poďme na toto múne 3 krát a z toho sme zomreli 8-10 krát. Bež! No, ja som cooked. Chill, bro, chill. Kamo, no ale viete, kto za to môže? Poďme si dať menší Flashback. Dobre, no chlapci, ideme. Nie, nemeň mood. Dejte jednou mapu. Ja to dostal 700 eur v tento montáže, čile. What's up, guys? O ne, za 100 to, kamo. Nie! O, lede za nami!
Teleport! Teleport! Myslím si, že sa teleportnú. To už v živote neuvidíme. Vracia skrinka, zdraj! Ten už sa nevráti. Vracia skrinka! Vracia skrinka! Ne! Ne, ja som mŕtvý! Ja som mŕtvý! Ja som mŕtvý! Okej, tady ještě jsou dveře, tady jsou ještě. Ne, odchod, prečo zdušenie sauny? Odchod preč, zavri za sebou, áno, zavri. Odchod, žádné takéto, ne. Jebo! Markuju to nedělej krajá. No, poďme naspäť, co tady budeš. Co je? Nie! Flashback. Okej. Čo také zapíšenie? No v pohode. Je dobre. A čo, taký za to po mne dostane? To očujem. Čaves. No ukážte sa mi, chlapci. No, ten p*** vidí. Tento p*** vidí. No, to som ja, Čaves. To očujem. No, a to takže. Hello! No, dobre, Čaves, dobre. Dobre, chlapci. No. No. No, žijeme, chlapci, žijeme. Nie, nemôžu dlouho. Daj to tak 5 sekúnd, no. Teda dáme hudbičku aspoň. Ja sa jdu schovat. Počúva sa, aj napustí hudba? As you have not met the traffic quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our... Tak sa to robí. Bye bye! Holy shit. Dobrý. Čau. Čau, Kajo. Dobrý, Mišo, jak to máš? Ide to. Luigi. Komplej. Jdem, pojď. Inkognito a Himagalomovi. No. Pizda, ja som nenahrával. Dobre, mám 4 veci aspoň. Vy už sa vracate? Ja, tam nic není. Tam nic nebylo. Už nič? Ale ešte tam je jeden. Bože, na počítači daj scan, počkaj, dám to. Počkaj, Bako tam je ešte. Day 2. Čaves. No, nebude Čaves. Ne, pusti ma! Ne. Ne, sú tu tí oni vtáci. A ináč, kúpili sme niečo, alebo iba sme išli, one? Iba sme išli, či? No, iba sme išli. Dobre, iba sme išli. Idem. Vľavaj most. Kajlo, zas mi dvaja. To padne? Je, samozrejme. My si ideme spolu. Piče! Dúfam, že tí dvaja natáčajú, keď nie, tak ja si zadržím. Bleď. Potom čo je? Teleport. Otevři, tady to bude otevřít. Čaj.
To je jaká mapa je? Budú tu tí dvaja gejovia, nie? Môžete ísť. Čo tam je? Nič, moje vajce, poď. Kde sú ostatní? Á, má pivo, má pivo. A ešte sa tam dole. Oj, diera, Pozor, pozor. pozor. Tuj. Ach, tuj. A bez tak tam je slepá ulička, nič tam není. O, ty kokos! Nie, že sa mi nedala tá maska na hlavu, že nie. Renty, do prdele, kuci, bacha, bachar, jdu po vás. Á, kam je to? Bohužel se mi dala ta maska na hlavu. Portnem sa. Pozor, nie. Naskúdaj veci sem. Teraz sa môžeme teleportnúť. OK. Dobre, poďme. Kámo. Ja to nechce portnúť do ryti. Verus. Ja. Všetkých to portuje, len mňa nie. Hoci ťa bude. Ty kokos. A few minutes later. Chod do piť! Ja tam chcem... Ty kokos! Skinwalker. No, odchod. Ne. Ja na nich serem. Nech si tam skapu pri ňom. Mám absolútny pík, kde ste? Zlakol. Čo? Zlakol na to. OK. Ja proste idem preč. Idem preč s mojim pivom, motorom. Serem na nich, ja toto nebudem toto riskovať. Som kúknutý, čak. Ahoj. Ty kokot. Choď preč. Ja, áno, to si ty. Do prdele, kuci, bacha, bachar, jdu po vás. No, to budu já totiž umřel venku. Všetci mŕtvi. Kde by sa mali teda dostať? Jak sa mali teda dostať? More, ja neviem, že či mám odísť alebo čo, lebo tam je Jo. ten debilný idiot. Votujte. Jo. More, mám odísť. OK, mám odísť. Jemu se otevřeli ty dveře vzadu. Čaute. No, Stáva sa. Ja som sa utopil, kámo. Kamo, Skinwalker tam bol. Tak ja som rýchlo zdrhal, ja neviem, jak ma nezabil, proste predo mnou Ja bol. som videl, ty si otvoril tie dvere a iba sa neotočíš naspäť. OK, chlapci. Jaj! No, Já to přežil, dubáci. To je debil, on umřel. Kluci? No, jeden nepřežil, já jsem to přežil. A... vidím baka. Počkaj, ja zoberiem bakové veci, ja ho mám. Yes, mám baku. Teraz ako sa chceš dostať naspäť?
debil. Flashback. Áno. Dobre, Momon. To je debil. Ja viem. Oni skapali. Nie, ja som tu. Máme 197. Tak. To je debil. Dobre, Kajo. Ty debil, ja som tu! Ahoj. Jej. Dobre, chlapi, ja idem, čaves. Davi. Davi. Ďalších 30 epizód Lethal Company a ďalších 30 epizód Repo. 30 epizód Minecraftu a potom ešte ďalších 5 sérií. Yes, a On to jo. Dobre, ja vám ešte ľudia poviem teda, že všetci ste Fascinujúce.